Na východe našej krajiny bude zajtra takisto prevládať oblačné počasie s prehánkami alebo s dažďom. Teplota sa tu bude pohybovať od 18 stupňov na severe do 25 na juhovýchode územia. Aj tu bude fúkať vietor od severu, a to zhruba rýchlosťou do 25 km za hodinu. Ak sa chystáte zajtra do hôr, tak rátajte s tým, že počasie bude oproti dnešnému dňu bohatšie na oblačnosť a tiež aj na prehánky alebo dážď, preto sa podľa toho aj oblečte a obujte. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 14 stupňov. V piatok bude v horských oblastiach podobne, ale pridá sa aj nepríjemný nárazový vietor. Biopredpoveď sa nám zajtra zmení na dvojku, čo je slabá až mierna záťaž. A poďme na ďalšie dni. Jeseň sa počas nich naplno prejaví pravdepodobne v tej sichravejšej forme. Takže také pekné dni, ako bol ten dnešný, nečakajme. Najmä v piatok a v sobotu bude prevládať oblačné až zamračené počasie s dažďom, s prehánkami a aj s nepríjemným severákom. Od severozápadu k nám začne prúdiť chladný vzduch, preto to nepodceňujte a poriadne sa oblečte. Menej oblakov a prehánok bude až v nedeľu a v pondelok. V piatok vystúpi denná teplota na 14 až 20 stupňov, v sobotu už len na 12 až 18, no a v nedeľu bude poriadne chladno, a to od 10 do 16 stupňov. V pondelok bude pre zmenu o 2 stupne viac, od 12 do 18 stupňov. Ochladí sa nám postupne aj v noci. Na záver ešte počasie v dovolenkových destináciách. Na Kanárskych ostrovoch bude zajtra polojasné až oblačné počasie s príjemnou teplotou okolo 30 stupňov. Teplota vody dosahuje 24. Pobrežie Španielska bude zajtra prevažne slnečné, ale teploty sú už nižšie, okolo 25 až 28 stupňov. More má teplotu od 23 do 25. V Egypte naopak pokračujú horúčavy, takže aj zajtra tam bude prevažne slnečné počasie s vysokými dennými teplotami až do 39 stupňov v tieni. Teplej Červené more, ktoré má 29 až 30 stupňov. V Grécku a v Turecku sa už vyčasí, ale v oblasti Antalie rátajte stále s lokálnymi búrkami. Teploty zostávajú vysoké, okolo 29 až 30 stupňov, a more má teplotu 26 až 29. Prehánky a búrky sa budú zajtra vyskytovať na celom území Chorvátska, pričom daždivejší bude najmä sever a odrazí sa to aj na teplotách, ktoré sa budú pohybovať od 21 do 25 stupňov. Jadranské more má aktuálne podobnú teplotu ako vzduch a dosahuje 22 až 25 stupňov. Prehánky a búrky očakávame zajtra aj v Karibiku, kde sa bude teplota zajtra pohybovať zhruba od 31 do 35 stupňov. Voda má teplotu od 28 do 31. A pozrime sa aj do juhovýchodnej Ázie, tak napríklad v Tajsku bude zajtra prehánkové a búrkové počasie, ale teploty zostávajú vysoké, okolo 33 až 34 stupňov. More má zhruba 30 až 31. Z dnešnej predpovede počasie je to už všetko. Na Markíze nás dnes čaká skvelá zábava s Hornou Dolnou. A to už o chvíľočku, tak si to užite. Pekný večer a dovidenia zajtra.